Dám si ešte proteín rýchlo, ak dovolíte. Mala som tréning ramien, tricepsu a brúška. A dnes je 15. júla a ja som sa rozhodla v útorok, čo bude 18. júla, začať prípravu na moju prvú profesionálnu súťaž. A napriek tomu, že určite všetci viete, že som bola na operácii, som sa rozhodla na túto súťaž ísť, pretože je to súťaž v Prahe, súťaž v krajine, v ktorej si dovolím povedať, že mám najviac fanúšikov a pokladám to za povinnosť a v podstate to, čo ma naplní úplne najviac, vystúpiť pred vami všetkými, ukázať sa, v akej forme prídem v Pro lige. Nebude to ľahké, keďže som po operácii, ale nikdy som si nevybrala tie ľahšie cesty, vždy som išla tou ťažšou, takže je to len ďalšia výzva. Budem mať v podstate 10 týždňov diety a prípravy ako takej. Myslím si, že telo bude reagovať výborne, keďže doposiaľ som jedla naozaj jedna kvanta jedla a po druhé to bolo naozaj rozličné jedlo. Nejakým spôsobom som si nepočítala ani makra, ani som nesledovala, aby to bolo len, ja neviem, kura s rýžou, ale dala som si sem tam aj tmavú čokoládu, jedla som strašne veľa mliečnych výrobkov, bolo to naozaj rozmanité, takže si myslím, že na tú dietu telo zareaguje výborne. No a na tréning telo reaguje takisto veľmi dobre, v podstate teraz je to už mesiac, čo nejakým spôsobom cvičím. Po operácii naozaj som bola taká nejaká, nechcem povedať, že schudnutá, ale taká stucnutá, tým, že som nemohla ani úplne jesť také jedlo, na aké som bola zvyknutá. Bolo to prvé 2 týždne naozaj len tekutá strava, alebo prvé 3 týždne. Takže to telo bolo svojím spôsobom, vyzeralo inak. Ale o to lepšie teraz ten tréning zaberá, čomu sa teším. Som plná motivácie a odhodlania a to je podľa mňa také gro celej tej prípravy. Častokrát vidím dievčatá, že sa púšťajú neustále do nejakej prípravy, idú jednu za druhou, ale pritom ten mindset na to nie sú úplne ready. Nielen fyzicky, ale aj psychicky a pre mňa je toto strašne podstatné. Človek to naozaj musí chcieť, naozaj musí mať tú víziu toho, ako chce vyzerať a vtedy to naozaj ide. Takže tentokrát to tam naozaj je na 110%, až sa mi chlopy postavili a hrozne sa teším. Dúfam, že ma budete sledovať. Plánujeme rozsiahlu dokumentáciu v podobe Amix videí, určite aj live streamy budeme robievať. Nech sa môžete opýtať priamo a myslím si, že to bude zábava. Čo si myslíš? Hej. Hej? Hej. Takže v podstate Ivosko o 10 týždňov a ideme bojovať do Pro ligy. Ďalšiu vec, ktorú chcem povedať, nemám žiadne očakávania, nemyslím si, ja viem, že to hovorí každá bikina, ktorá prejde z amatérskej scény do pro scény, ale naozaj to tak je, tie profičky sú na úplne inej úrovni, aj to vyzerá inak, aj tá prezentácia je iná, takže v podstate nechcem povedať, že si to idem skúsiť, ale je to svojím spôsobom taká skúška, je to takisto ako bola prvá amatérska súťaž pre mňa nejakou skúškou, tak bude aj táto v Pro lige. Už potom pôjde len o to, ako sa k tomu postavím, ale myslím si, že treba bojovať a chcieť byť najlepší, ale samozrejme pokorne si uvedomovať situáciu a vnímať tie ostatné dievčatá, tú kvalitu tých športovkyň. Takže poďme do toho.